Darovanie krvi je jedným z najdôležitejších a najnezištnejších spôsobov, ako môžeme pomôcť druhým. Každá kvapka krvi môže zachrániť život človeku, ktorého možno nikdy osobne nestretneme. V Rožňave má táto vzácna tradícia dlhoročnú históriu a pravidelne pripomína hodnotu obetavosti a solidarity medzi ľuďmi. Pri príležitosti Dní mesta Rožňava boli aj tento rok, 4. februára, ocenení bezpríspevkoví darcovia plaketami. Títo ľudia nezištne pomáhajú a každý ich krok, každý odber krvi môže znamenať rozdiel medzi životom a smrťou. Darovanie krvi je preto viac než len aktom pomoci. Je to dar života, ktorý má nezmerateľnú hodnotu. Takmer každý zdravý človek vo veku od 18 do 60 rokov samotnosťou nad 50 kg môže byť darcom. Pravidelní darcovia môžu pokračovať až do veku 65 rokov, ak sú v dobrom zdravotnom stave. Mesto Rožňava spolu so Slovenským Červeným krížom a Rožňavskou nemocnicou si vážia obetavosť darcov už neuveriteľných 65 rokov a aj v Rožňave sa snažia tento významný čin pripomínať a oceňovať. Aj v tomto roku ocenili množstvo darcov. Ďakujeme všetkým, ktorí sa rozhodnú darovať krv a tým prispieť k záchrane ľudských životov. Vaša nezištná pomoc a ochota pomáhať druhým sú hodné obdivu a uznania. A práve takíto ľudia robia naše mesto silnejším a lepším miestom pre všetkých. Oceňovanie bezpríspevkových darcov krvi patrí medzi hlavné podujatia osláv Dní mesta Rožňava. A inak to nebolo ani v tomto roku. So svojou vzácnou tekutinou sa podielil neuveriteľných 146 krát. Na tento obdivuhodný čin si zaslúži naše najvyššie postavenie. Privítajme preto srdečne pána Františka Spodniaka. Aby som si teraz pripil na vaše šťastie a zdravie, ktoré prinášajú nám ostatní. Na zdravie. Ďalším z hlavných podujatí osláv Dní nášho mesta pri príležitosti 735. výročia prvej písomnej zmienky o Rožňave bola aj konferencia s názvom Baníctvo v zrkadle dejín Rožňavy. Tá sa konala v priestoroch našej historickej radnice, kde prilákala množstvo ľudí. Konferenciu slávnostne otvoril primátor Rožňavy, pán Michal Domík. V úvode konferencie zaznela aj hymnická pieseň Zdar Boh hore. Pri jej tónoch prítomní pocítili hrdosť na naše mesto, na našu banícku históriu a našich predkov. Nasledovali odborné prednášky historikov, výskumníkov a odborníkov z oblasti baníctva zo Slovenska a Maďarska. Prednášky sa venovali stredovekému baníctvu v regióne Gemer, vývoju baníckej činnosti v Rožňave, fungovaniu baníckych cechov, významným osobnostiam baníctva a technickým pamiatkám spojeným s touto činnosťou. Súčasťou konferencie bolo aj simultánne tlmočenie do slovenského a maďarského jazyka, odborná diskusia a projekcia dokumentárneho filmu,
ktoré prispeli k hlbšiemu poznaniu baníckeho dedičstva regiónu. Podujatie ponúklo cenný priestor na výmenu poznatkov a pripomenutie si historického významu baníctva, ktoré zásadne ovplyvnilo hospodársky, kultúrny a spoločenský vývoj mesta Rožňava. Išlo o veľmi podnetné podujatie, ktoré prítomným dalo nielen nové vedomosti, ale aj podrobnejší obraz o histórii nášho mesta, našej baníckej Rožňavy. V priestoroch našej radnice sa konal aj výnimočný jazzový koncert Doroty Tótovej a všetkým dobre známeho Arpiho Farkaša Jazz Quartet, ktorý bol sprievodným podujatím osláv Dní mesta Rožňava 2026. Koncert priniesol publiku večer plný kvalitnej jazzovej hudby, tak ako vždy, ak je interpretom Arpi Farkaš. Nadšené publikum si vypočulo skvelé výkony profesionálnych umelcov. Charizmatický spev Doroty Tótovej v spojení s precíznou hrou Arpiho Farkaša a jeho jazzového kvarteta vytvorili jedinečnú atmosféru, ktorá dokonale zaplnila historické priestory radnice. Podujatie prilákalo početné publikum a potvrdilo, že jazz má v Rožňave svoje pevné miesto, čo je zásluhou najmä nášho Arpiho. Ľudia si jazzový večer užili naplno a z podujatia odchádzali s úsmevom na tvárach. Rožňavská samospráva venuje veľkú pozornosť mladým ľuďom. Primátor nášho mesta Michal Domik sa aktívne snaží, aby počet obyvateľov Rožňavy neustále rástol, aby mladí ľudia neodchádzali z mesta a aby si tu zakladali svoje rodiny. Na názore mladej generácie záleží aj vedeniu mesta a preto sa primátor spolu s ďalšími predstaviteľmi samosprávy pravidelne stretáva s Rožňavským mládežníckym parlamentom. Slávnostné stretnutie sa uskutočnilo aj 4. februára v historických priestoroch radnice pri príležitosti Dní mesta Rožňava. Študenti opäť predniesli svoje nápady a návrhy, ako zlepšiť život v meste, aby sa tu mladým ľuďom žilo lepšie a príťažlivejšie. Takéto diskusie sú dôkazom, že Rožňava sa zaujíma o hlas svojej mladej generácie a aktívne pracuje na tom, aby mesto bolo miestom, kde sa oplatí žiť, študovať a zakladať rodiny. Medzi sprievodné podujatia Dní nášho mesta už tradične patria aj miestopisné súťaže. Tie pre žiakov základných a stredných škôl pripravuje Rožňavský besedný spolok a žiaci i študenti ich majú vo veľkej obľúbe. Nie len, že si medzi sebou porovnajú svoje vedomosti, ale práve pri takýchto podujatiach vznikajú aj tie najkrajšie priateľstvá. Súťaž pre žiakov základných škôl sa konala hneď v prvý deň osláv, a to 3. februára v spoločenskej sále Mestského úradu. Žiaci nám opäť raz dokázali, že na súťaž prišli perfektne pripravení. Svoje sily si tu o pár hodín neskôr zmerali aj študenti stredných škôl.
Veľmi sa tešíme veľkému záujmu o túto súťaž a veríme, že o rok sa počet súťažiacich ešte znásobí. V tomto ročníku súťažilo 13 žiakov základných škôl a 31 študentov stredných škôl. Počas dňa panovala v priestoroch Mestského úradu skvelá atmosféra. Súťažiaci sa medzi sebou skamarátili a počas súťaže strávili príjemné chvíle. Pretože nie je najdôležitejšie vyhrať, ale stretnúť sa s kamarátmi, porozprávať sa a prežiť chvíle, ktoré v pamäti ostanú ešte dlho. A to sa Veru počas miestopisných súťaží aj podarilo. No, ideme ďalej.